Práve vtedy som si vlastne uvedomil, že treba viac zabrať a vlastne keby sa ďalej posunúť a aby sa tá prehra taká neopakovala alebo taká. Prehrať o skóre, to je fakt, že na nič, no ešte aj v poslednom kole. Tak. Ja nie som ten typ, čo sa zdáva. Máme chuť vyhrávať stále. To, čo sme chceli, ale ideme normálne sa nachystať tak, že zápas zvládneme. Jednou kombináciou dáme útočiť, brániť to, čo chceme spraviť, aby to dobre vyzeralo. Tento tým sme kolektív, ktorý má toho bojového ducha hlavne a máme vlastne stanovený ten cieľ, že chceme vyhrať. Ide aj o disciplínu, viem sa aj spoľahnúť na chalanov. Mali v nás dôveru a oporu. Som tak cítil medzi hráčmi, že nevedelo sa, či sa bude ďalej pokračovať. Veľa takých mocných hráčov končilo v tom ústve, kvôli veku. Dozadu! Hlava! Každým momentom sme sa snažili byť lepší, každý tréning k tomu smeroval. Takže prídem sem a zabudnem proste na všetko, čo sa deje okolo. Jasne, moju! Ja to vnímam tak, že vyrastli z nich proste úžasné decká, úžasní chalani, úžasní muži a dá im to do rozvoja, do ďalšieho života niečo neskutočné. Boli s nami 8-9 rokov, čo je naozaj doba, kedy si niečo z toho môžu zobrať. Ja by som to nazval, že sú také moje deti. Spolu sme mali veľa úspechov, aj veľa pádov, ale myslím, že tá naša spoločná cesta bola veľmi pekná a verím, že bude ešte nejak pokračovať aj v budúcnosti. Človek časom, keď vidí, ako vyrastajú a ako z nich vyrástli úplne mladí muži, tak je to niečo neskutočné. Pre mňa je to také zadosťučinenie. Niektorí nevedeli naozaj kopnúť do lopty, vyrastli z nich doslova chlapi, dobrí futbalisti, ale predovšetkým myslím, že dobrí ľudia a to je pre mňa také najpodstatnejšie. Pre mňa osobne je to taká vďaka, že to, čo sme do nich dávali, tak to mi vracajú a z tohto sa ja veľmi, veľmi teším. To sú spomienky samé o sebe a je to taká srdcová záležitosť. Podľa mňa sme akože veľmi dobrí, akože tu v oblasti, podľa mňa za posledné roky nikto tu nebol taký. Všetko ste spravili preto, vy. Nebojím sa absolútne o hru, vôbec. Ani ja, ani tréner. Jediná vec, čo je, že vy to musíte zvládnuť v hlavách. Úplná, čistá hlava a z chuti si zahrajte fotbal. Hrajte ten fotbal, ktorý ste hrali celú sezónu, túto, minulú. Hrajte ukazovačku, bavte sa, rozdávajte lopty, častá streľba a hlavne bojujte ako jedno mužstvo, bojujte jeden za druhého, komunikujte, rozprávajte, verte si. Už to dneska není o nejakej taktike, už je to len o tom, že ako jedno mužstvo
spoločne vyjdete z tejto kabíny a od rozcvičky, zápasu až po posledný líst tam necháte srdiečko. Každý zápas je dôležitý. Keď máš skúsiť iba, že Jedným slovom. Drina. Tak podvedome na to mysleli, že nechceme zopakovať to, čo sa stalo minulý rok a že nenecháme nič na náhodu a preto sme do tých tréningov aj zápasov dávali vždy všetko a snažili sa vlastne a mali sme ten spoločný cieľ, čo je vlastne ten titul. Raz, dva, tri, poďme na to. Raz, dva, tri, dávaj! Veľmi to prajem a teším sa z nich. Je to neopísateľné, je to splnený sen po tom Olympu. Je to jeden neopísateľný pocit, proste super, to je zaslúžené. Teraz si to poďme len užiť a poďme to oslaviť. Iné slovo ako zadosťučinenie za všetku tú robotu, všetok ten čas,